Vieš, že v trojuholníku sa dá posledný tretí uhol dopočítať za pár sekúnd? Ukážem ti to. Súčet vnútorných uhlov trojuholníka je 180 stupňov a teda od 180 odpočítame uhly, ktoré poznáme, teda 90 a 50 stupňový uhol, dostaneme 40 stupňov, čo je veľkosť tretieho uhla tohto trojuholníka. Mimochodom, tento trojuholník je pravouhlý, pretože tam je 90 stupňový uhol. To isté spravíme aj v druhom prípade. Od 180 odpočítame uhly, ktoré poznáme, a teda 135 stupňov a 15 stupňov. Dostávame 30 stupňový uhol, čo je tretí uhol tohto trojuholníka. Tento trojuholník je tupouhlý. Poďme na posledný trojuholník a teda od 180, keďže to je súčet vnútorných uhlov, odpočítame 60 stupňov a 65 stupňový uhol. Dostávame teda 55 stupňový uhol, čo je ostrouhlý trojuholník a teda posledný uhol sme uhádli taktiež. No čo, už to vieš? Ak áno, napíš mi do komentára.